Vítam vás, majster v záhrade. V dnešnom videu sa ideme pozrieť na tento drvič od Hecht 6300 XL Silent. Tichý, ale veľmi výkonný pomocník do vašej záhrady, ktorý vám pomôže spracovať konáre a záhradný odpad priamo na múč alebo štiepku. Poďme sa na neho pozrieť. V krabicovom balení sa nám nachádza dokumentácia a manuál na používanie, montážne prvky a skrutky. V balení sa tiež nachádzajú kolieska a tieto nohy, ktoré sa dajú našrobovať na prednú časť, aby sa tak uľahčila manipulácia. Inštalácia koliesok je veľmi jednoduchá, ktoré sa iba našrobujú na bočnú stranu a dotiahnu šrobom. Pre naše účely to potrebovať nebudeme, takže to vynecháme. Mohutná konštrukcia so zberným boxom na odpad, ktorý má približne 60 litrov. A samotný drvič. Ešte sa v balení nachádza táto rukoveď, ktorá nám pomôže zatlačiť naše konáre alebo odpad hlbšie do drviča. Po nasadení drviča na konštrukciu a na zberný koš sa musí poistka, ktorá je na boku zberného koša, potiahnuť nahor a tým zamknúť mechanizmus, ktorý nám umožní spustiť stroj. Bez tej poistky sa spustiť nedá. Čo sa týka technických špecifikácií, tak motor je 3000 W, typ drviča je valcový mechanizmus, čo vám zabezpečuje tichý chod oproti nožovým drvičom. Maximálny priemer konára, ktorý môžete vložiť do tohto drviča, je 44 mm, objem zberného koša je približne 60 litrov, hmotnosť drviča je približne 30 kg, čo dosť cítiť. Na pravej strane drviča sa tiež nachádza toto koliesko, ktoré nám už podľa obrázkov naznačuje, že keď ho otočíme jedným smerom, reže jemnejšie a viac drví, čo môže byť hodnejšie na suché a tvrdšie konáre, a keď ho otočíme opačne, tak reže voľnejšie, vhodné na čerstvé, mäkšie konáre, aby sa stroj nezadrhával. Týmto si vieme prispôsobiť, ako detailne nám to bude štiepať materiál. Na vrchnej časti môžeme vidieť 4 tlačidlá. Zeleným sa drvič zapína, červeným sa vypína, žltým si určujete smer drvenia. A tu sa nachádza resetovacie tlačidlo. Keby sa náhodou motor moc preťažil a sám sa vypol, tak týmto tlačidlom ho zresetujeme, vypneme a znova zapneme. Keby si máme zhrnúť výhody a nevýhody tohto drviča, veľká výhoda je tichý chod, ktorý má vďaka valcovému mechanizmu, má veľmi silný motor, veľký zberný box so zabezpečovacou poistkou, je s ním jednoduchá manipulácia, pretože má aj túto rukoveď a dajú sa primontovať kolieska a úžasná vlastnosť je, že má automatické vťahovanie konárov. To znamená, že pokiaľ tam dáte aj dlhší konár, tak ten valcový mechanizmus ho vie posúvať, až pokiaľ nepríde úplne dole. To je veľká výhoda, ktorá vám ušetrí veľa času. Medzi nevýhody by som spomenul krátky napájací kábel, ku ktorému určite budete potrebovať predĺžovací kábel, vysoká hmotnosť takmer 30 kg, takže prenášanie nie je najľahšie a tento drvič je vhodnejší skôr na suchšie konáre. Tipy od majstra v záhrade sú také, že vždy používajte ochranné prostriedky, keď používate tento drtič. Kladajte do neho konáre po jednom a nie vo veľkých zväzkoch, aby sa vám nezasekol mechanizmus. A pokiaľ chcete lepší výsledok, tak nechajte konáre pár dní pred drvením uschnúť. Mulč z konárov môžete využiť napríklad ako prírodné hnojivo pre vaše záhony. Ak sa zanáša valcový mechanizmus, treba ho vyčistiť podľa návodu. Vyvarujte sa mokrému alebo príliš mäkkému materiálu, mohlo by vám to zapchať mechanizmus. Po každom použití vyberte a vyčistite zberný box. Raz za čas kontrolujte dotiahnutie skrutiek a skladujte stroj v suchu, chránený pred dažďom. Tak, a ideme si ukázať, jak tento stroj drví v praxi. Máme tu pár napílených konárov, ktoré sme si nechali pár dní pred drvením zosušiť a ideme si pozrieť, ako si teraz s nimi ten drvič poradí. Takže zapíname. Tak, ideme sa pozrieť, jak sa to drviču podarilo, ale predtým si musíme odomknúť poistku. Mal som to nastavené približne na stredné drvenie a takýto je výsledok. Naozaj veľmi jemný a krásny výsledok. Hecht 6300 XL Silent je výkonný a tichý spoločník, ktorý vám uľahčí spracovanie vášho záhradného odpadu. Ak hľadáte spoľahlivý stroj na pravidelné používanie, tento model je ideálnym kompromisom medzi výkonom a komfortom.
Link na tento drvič nájdete v popise a určite nám napíšte do komentára, čo si o tomto drviči myslíte a či si ho kúpite. A nezabudnite sledovať Majstra v záhrade, aby vám ďalšie tipy a recenzie na produkty neušli. My sa vidíme na budúce.